Dobre, takže ahojte všetci. Tak vidím, že je tu viac menej stará partia a teda verím, že sa ostatní, tí noví, ktorí sa prihlásili, tak sa ešte ku nám potom prihlásia. No, takže vítam vás na novej 90-dňovke. Začíname teda dnes a bude to trvať vlastne do 10. decembra. Som to vypočítala, že to je vlastne 15 krát, takže pekne nám to začína. A dokonca presne 10. decembra bude aj streda, takže úplne nám to vychádza dokonalo. No a vlastne zmyslom tejto 90-dňovky je naozaj sa na jednej strane naštartovať a na druhej strane proste koncentrovať svoju pozornosť na budovanie toho obchodu. Lebo teda predpokladám, že všetci, ktorí ste tu, tak tu nie ste preto, aby ste sa prišli v stredu na obed tu porozprávať trošku, ale preto, že chcete s tým svojim obchodom niečo urobiť a chcete ho nejakým spôsobom posunúť. Čo sa týka vlastne nejakej tej organizácie, tak bude to teda prebiehať, obvykle to bude každú stredu, jedine sa môže stáť napríklad ako v oktobri, keď budem v tom čase v lietadle, že to asi nedám. Takže tam by sme si potom dali náhradný termín, keď pôjdem do Osla, ale inak proste to platí, že tá streda o jednej. Chcem, aby to naozaj bolo efektívne, aby to bolo do tej pol hodinky, čiže teraz začíname nejakých 13:07, tak si dajme, že 13:40 proste skončíme. Počas počas tejto 90-dňovky tá štruktúra bude nejaká taká, že možno nejakých tých prvých 10 minút budem hovoriť ja a budem hovoriť vlastne z tej pozície mentora. Hej? Lebo vlastne pri tom vedení tímu sú také dve dôležité roly toho lídra. Jedna je mentor a jedna je coach. A ono sa aj hovorí, že mentor vie, coach nevie. Hej? To znamená, že mentor vám hovorí, čo by ste mali robiť, alebo proste nejaké tie nápady, návody, ako sa veci dajú robiť, ale už nesleduje, či to naozaj robíte. A coach je ten človek, ktorý vás trénuje a ktorý vlastne vám pomáha, aby ste rástli. To znamená, potrebujem od vás aj to povolenie, že teda niekedy, aby som vás tak trošku šťuchla, keď bude treba, keď budem vidieť, že niekto spí. Takže dúfam, že mám takéto povolenie. Haló. Evka aspoň kýve hlavou, Áno. ostatní skúste aspoň zakývať hlavou alebo niečo. Dobre. OK. No a vlastne úloha toho kouča je naozaj vám pomôcť sa dostať tam, odkiaľ ste, tam, kam chcete ísť. A keby sme to aj vlastne do toho nášho obchodu preniesli, tak na začiatku vlastne človeku robíte test, hej, čiže zistíte, že kde je a potom mu vlastne ukážete tú cestu, ako sa môže dostať do rovnováhy, to je vlastne ten cieľ, kam on môže ísť. A takisto aj s tým človekom, v podstate, keď robíte ten rozhovor, tak vlastne je dobre si aj dať ten cieľ, hej, že čo ten človek vlastne tým, že do toho programu zdravia ide, chce dosiahnuť. Hej, čiže takisto aj v tom obchode je dobre vlastne vedieť, kde sme, preto som aj vám dala domácu úlohu a takisto potom si povieme nejaké tie vaše ciele, aby sme vedeli, že kam sa chcete dostať. A čo sa týka vlastne toho najbližšieho týždňa, tak tu je naozaj dobre urobiť to, aby sme sa vedeli skoncentrovať, aby ste si počas tohto týždňa, jak sa hovorí, upratali stôl. To znamená, nie len upratali si pracovný stôl, ale zorganizovali si veci, nastavili si veci, podoťahovali veci, ktoré máte možno ešte od prázdnin nedorobené. Teraz akože naozaj to preženiem tak trošku do toho vtipu, ale keď ešte máte uhorky, ktoré vám treba zavariť, tak ich zavarte.
keď ešte proste máte nejakú kopu pradla, ktorá vám ostala proste z leta, tak ju proste spracujte a rozdistribujte do skríň. Proste urobte si naozaj za ten týždeň maximum týchto vecí, hej, napríklad ja sa vám priznám, tu mám takúto hneď vedľa počítača, čakajte, musím toto, takúto kopu papierov, hej, ktoré proste potrebujem zlikvidovať. Čiže aj ja mám samozrejme nejaké resty, ktoré proste treba urobiť, ale potrebujem si ich vyčistiť, aby som sa naozaj aj ja mohla plne sústrediť na tú 90-dňovku. No a takže tak. No a teraz sa vrátim vlastne k tej organizácii. A druhá časť, teda tých ďalších 20 minút, a to bude práve taká tá, myslím, že veľmi hodnotná časť pre vás, bude to zdieľanie. Hej. To zdieľanie toho, čo sa vám podarilo za uplynulý týždeň, možno aj zdieľanie toho, ako ste si s tým poradili, alebo možno aj toho, ako ste si s tým neporadili a ako možno v čom sa potrebujete posunúť. Ďalšia vlastne súčasť tejto 90-dňovky je, že s každým z vás, kto bude samozrejme chcieť, hej, to nie je povinné, ale myslím, že keď sme to robili minule, tak nám to celkom dobre fungovalo, tak bude, že každé 2 týždne si s vami urobím osobný coaching 45 minút one to one, čiže jeden na jedného, aby sme si vlastne potom už pozreli tie úplne vaše konkrétne ciele a tie vaše konkrétne aktivity, aby sme sa vlastne k tomu nejakému cieľu dostali. Čo je dôležité, ja som si zase vlastne vypočula aj na GoCore od Hilde práve taký ten návod, ako tieto 90-dňovky robiť. A tu je naozaj veľmi potrebné, aby ste si vy v sebe sa sami so sebou dohodli, že koľko času tomu zinzinu a vlastne tomu budovaniu vášho obchodu idete venovať. A úplne ideálne by bolo, aby ste proste minimálne zdvojnásobili to množstvo času. Hej. Teraz akože nemyslím, že keď ste venovali doteraz hodinu do týždňa, aby to boli 2 hodiny, hej, lebo akože sorry, ale s tým sa nejaké výsledky nedajú dokázať, hej. Ale keď ste tomu venovali možno 10-15 hodín, tak proste dať tomu 30 hodín. Hej. Keď ste tomu venovali 20 hodín, proste dať tomu 40 hodín do týždňa, hej, počas vlastne týchto 90 dní, pretože keď si spomínate, ja som to hovorila aj minule, ale mne sa naozaj tento príklad veľmi páči, že je úplne niečo iné, keď vy čítate knihu 10 strán denne a 10 strán za týždeň. Pretože keď čítate 10 strán raz do týždňa, tak vlastne po tom týždni už ste zabudli, čo ste tam vlastne čítali a musíte sa vrátiť pár strán späť, aby ste vlastne nadviazali ten kontext. Kdežto keď vy čítate každý deň 10 strán, tak to máte v živej pamäti, proste pamätáte si, čo bolo včera a viete na to veľmi plynulo nadviazať. Hej? A takisto vlastne vy, keď robíte stretnutia a keď robíte jedno stretnutie za týždeň, no tak bude kostrbaté, bude také všelijaké, a o týždeň, keď budete robiť len jedno stretnutie, tak zase bude také kostrbaté. Ale vy, keď budete napríklad robiť za deň 3 stretnutia, no tak možno, že prvé bude kostrbaté, tam už si aj rozcvičíte ústa, aj sa naladíte, že aha, tí ľudia reagujú tak, to druhé už bude lepšie a tretie bude ešte lepšie. A keď to budete opakovať v útorok, stredu, štvrtok, piatok, tak jednoducho už piatok to bude úplne majstrovstvo a ďalší týždeň, keď to začnete robiť, tak už to pôjde oveľa ľahšie. Hej? Čiže aj v tomto vlastne je dôležité, aby proste bola tá kontinuita, pravidelnosť a aby to naozaj proste nebolo, že raz za čas idem niečo urobiť. No, ďalšia vec, keď hovoríme o tých cieľoch, tak sú také rôzne prieskumy, že prečo ľudia nedosahujú vlastne nejaké výsledky v tom, čo robia. To je úplne jedno, že či je to obchod, alebo je to šport, alebo je to napríklad aj chudnutie. Hej. V podstate čokoľvek chcem dosiahnuť, tak proste musím si dať ten nejaký cieľ a potom vlastne robiť tie kroky, aby som sa k nemu dostala. A veľakrát je to kvôli tomu, že proste ľudia si dávajú nízke ciele. Hej, proste a zase nízky cieľ
nemotivuje človeka, aby dvihol ten zadok. Hej, lebo ja keď si dám, že chcem zarábať zo Zinzina 100 eur, no tak, no dobre, 100 eur, no tak či ich mám, či ich nemám, no dobre, hej. Ale keď si dám, že chcem mať 500 eur, 1000 alebo 2000, hej, tak to už sú úplne iné ciele, ktoré ma dokážu naozaj každý deň z tej stoličky alebo z tej postele alebo kdekoľvek v akej komfortnej zóne sa nachádzam, tak dvihnúť a urobiť tú akciu. Hej. No a ďalší taký problém väčšinou u ľudí je, že ľudia hľadajú skratky a hovoria si, že koľko minimum času som tomu ochotný venovať. Miesto toho, aby si povedali, že tak chcem nejaké maximum času tomu venovať. Hej. Samozrejme, to maximum je u každého niečo iné. Hej. Keď máte aj deti a tak ďalej, no tak asi 100 hodín týždenne do toho dať neviete. Hej. Ale treba si povedať, nie je to minimum času, ktoré tomu idem dať, ale aké maximum toho času viem do toho investovať. Hej. A potom, vlastne, keď si dám to maximum času, tak viem si povedať, aha, no tak keď je to 40 hodín do týždňa, a tak ja viem urobiť možno 30 stretnutí. Hej? Pretože samozrejme tie stretnutia nepotrebujeme, aby boli 3-4 hodinové, my potrebujeme, aby to bolo efektívne a vlastne naozaj v dnešnej dobe, tak ako aj ja, veľa z vás používa vlastne aj Zoom, hej, čiže tie online techniky. A tam proste nejdeme na stretnutie s ľuďmi na 3-4 hodiny. Hej. Ani na kávu nejdeme na 3-4 hodiny. Ja keď si dohodnem kávu s niekým, tak to je proste hodina. Hej, maximálne hodina a pol. Ale koniec, potom proste poviem, že mám ďalšie stretnutie. Hej, pretože jasné, ono sa dá tam akože zamotať na 3-4 hodiny, ale potom zase, kde je tá efektivita, hej, čiže musí byť vlastne to vyvážené, že aj dať tomu nejaký čas, hej, proste zase nedať tú kávu na 20 minút, hej, proste s človekom, s ktorým sa stretnete fyzicky, ale na ten online napríklad, hej, sa naozaj na tú polhodinku to úplne stačí. Keď ste videli to posledné video, čo som vám posielala, tak vlastne za pol hodiny som urobila kompletnú obchodnú prezentáciu. Hej. Čiže proste a zase, hej, to stretnutie nemá byť o tom, že to si budeme samozrejme na ďalších hovoriť. To nemá byť o tom, že tam vlastne vyvalíte všetko na toho človeka. Ten náš obchod je naozaj budovanie vzťahov. Je to vzťahový obchod a je to proste budovanie vzťahov na roky. Hej. Mne sa napríklad teraz stalo pred týždňom to bolo, keď nám náš drahý druhý pes odišiel, áno, v útorok, tak som mala stretnutie s jedným človekom, je to jeden môj známy, a bolo to naše tretie stretnutie v priebehu 5 rokov. Mala som s ním prvé stretnutie, nič, tiež ja len lekárom verím, hej. Potom o nejaké 2 roky som mala ďalšie stretnutie, zase len lekárom verí, hej. A sa dostal do takého stavu, že sme sa stretli asi pred pol rokom, proste niekde, a hovorí, no vyzerá to, že ťa asi vyhľadám. A trvalo to pol roka dopisovania, hej, a konečne sme sa stretli a konečne som ho otestovala. A to je zase človek, ktorý má agentúru, ktoré proste robí divadelné predstavenia, festivály a tak ďalej a tak ďalej. Neskutočné kontakty má, hej. A proste mi to trvalo 5 rokov, než som sa dopracovala k tomu, že naozaj proste mi ten prst natrčil hej, a že som ho otestovala a že povedal si, áno, proste musím niečo so sebou robiť. Čiže naozaj tá trpezlivosť a to posúvanie toho vzťahu je, proste niekedy je to za týždeň a niekedy, ako som teraz ukázala, je to proste 5 rokov. Hej. Čiže ono vždy je dobré mať, ako sme si to tiež už hovorili párkrát, ako taký ten šachový veľmajster, proste rozpracovaných kvantum konverzácií. Hej. Či už na úrovni toho, že sa stretávam s tými ľuďmi, hej, fyzicky, alebo na úrovni cez online, alebo aj to, že si píšem, hej. Proste ja s mnohými ľuďmi urobím proste obchod proste len cez Messenger, hej. Mám napríklad jednu, to bola bývalá líderka odo mňa ešte z Avonu, no a môže mať teraz nejakých 35 rokov asi, plus minus, má 2 deti, hej. A vlastne začala brať olej najprv pre dcerku,
potom bola tehotná, tak aj pre seba. A my sme ani raz spolu netelefonovali, lebo ona proste nemá čas. Stále sme si len písali, hej. Najprv to brala len tak ako e, tak, jak by som povedala, že som to ku jej mame nosila, hej. Teraz už konečne to pochopila, tak už sa aj zaregistrovala, hej, čiže už je zákaznička normálne na predplatnom. A už teraz začala o tom aj rozprávať okolo seba, tak už sme sa bavili, že ako vlastne ten osobný link a som jej poslala nejaké materiály, hej. A toto tiež trvá už asi rok, hej. Čiže proste naozaj u každého je ten príbeh, ten výsledok úplne iný, hej, ako sa vlastne niekam dopracujeme. No a ešte si vlastne povedzme, že tá naša oblasť toho nejakého záujmu, hej, sú v podstate také vlastne štyri oblasti alebo štyri čísla, to nazvime, ktoré potrebujeme sledovať. Čiže jedna vec sú to zákazníci, hej, čiže moji osobní zákazníci. Ďalej sú to partnery, hej, moji osobní partnery. Potom sú to kredity tímové a potom je to tzv. T-number alebo číslo vlastne tímových zákazníkov. Hej, to sú nejaké čísla proste, od ktorých sa vieme odpichnúť a ktoré vlastne potom vieme posúvať na vyššiu úroveň. No a samozrejme, keď už sa nám to tam trošku nejak začne zbierať, tak potom ďalšia vec sú samozrejme už potom pozície, ktoré nám vlastne hovoria o jednotlivých, o tom výkone vlastne. Hej. No, takže toľko asi odo mňa na úvod. No a ja by som teraz vás poprosila, aby ste každý jeden sa predstavili krátko a aby ste teda tú svoju domácu úlohu povedali. To znamená, tam som vám dala, aby ste si pozreli, koľko ste mali zákazníckých bodov, kreditov a tak ďalej. A ja si to budem zase zapisovať. Dobre, a samozrejme, posledná vec, a fakt naozaj dajme si také 2 minúty, hej, ja nechcem, aby ste tu proste siahodlhé litanie rozprávali, aby ste mi vlastne povedali, že čo je ten váš cieľ za tie 3 mesiace urobiť. Viete, že tam budeme mať aj Black Friday, čiže tam naozaj bude proste priestor na to dostať sa na vyššie pozície a proste urobiť tam nejakú, tak sa hovorí, že dieru do sveta. Takže ja vás poprosím postupne. Takže prvý je, ja tak ako vás vidím postupne, tak vás budem vyzývať. Dobre, takže poprosím Maroša. No, pozriem pekne. Tak sa tým zákazníckým bodom. Tak najprv sa trošku predstav, lebo sa nepoznáte všetci No úplne. nepoznám vlastne nikoho, No, okrem vidíš to. teba, alebo oni mňa nepoznajú. Pri sediaci sa volám Marian Kováč, som z Košic, žijem v Ciferi a v Zinzíne som asi 5 rokov. Tak Služobne 6. najstarší si tu, áno. Asi možno, že áno, že od 2020. Keď sa mi zhoršil zdravotný stav, relatívne som riešil produkty, ostatne sa to zlepšilo a vlastne tie dobré skúsenosti posúvam ďalej. Zatiaľ nemám partnera, lebo buď to nenatrafil na takého človeka, ktorého by to zaujalo, alebo možno som to zle povedal, ale každý z tých, čo som oslovil, tak bral svoje produkty nejaký čas a potom prestal. Mal som 150 zákazníkov, teraz ich mám 30. 30 je teraz? 30. Mhm. A z tých, čo tam si písala, asi 175 kreditov, alebo koľko mi to tu vychádza? Za mesiac, hej? Áno. Mhm. A to vypárovanie, toto vôbec som nerozumiem. No, vyparované kredity, to sú vyparované kredity, to je to. 87 tam mám písané, čo tam mám písané. 225 lomeno 87, neviem, či to je on. Preto 225. vzhľadom k tomu, že
som neprekročil tú 50 zákazníckých bodov, tak sa tomu de facto nevenujem. Týmto technickým štatistickým údajom. Čiže 225, Lomeno 87 tam tu mám. 225 sú celkovo za tým, lebo ty vlastne Áno, tá jedna noha ti produkuje. áno. Áno, a 87 to budú osobné, Asi. hej, kredity. Mhm. Dobre. No dobre, Maroš, aký je teda tvoj cieľ? No, dostať sa na 50 zákazníckých bodov. 50. Mhm. A teda skúsime aj nejakého toho partnera? No, pokiaľ sa vydarí, tak aj motika vystrelí. Čiže určite áno, ale hovorím, že zase to musí byť človek, čo sám chce a vidí v tom zmysel. No Ako jasne. by som mal niekoho presvedčiť, že investuje do balíka a potom sa To, nepohne, tak to vôbec. hej, Hej. tak to vie, že to samozrejme nemá zmysel. Dobre, Musí ten tak človek musí pochopiť, že má to zmysel. jasné. Tak potom na osobnom coachingu budúci týždeň by sme si to pozreli. Skúsi urobiť nejaký taký menný zoznam, že koho by sme mohli osloviť a môžeme to urobiť spolu. Mhm. Dobre? Dobre, A buď aj fyzicky, alebo cez online. Hej, ja plánujem teraz akože aj cestovať trošku, takže určite. Dobre, ďakujem pekne. Euka? ďakujem. Ahojte, tak mňa väčšina pozná, ale pre tých, čo nepoznajú, tak som Euka Matejčíková a v Zinzine, koľko? 3 roky som v Zinzine asi. Na pozícii partnera asi 2,5 roka, tak myslím, že to je. Alebo teraz niekedy v lete to mohli byť 3 roky. Mám 2 neaktívnych partnerov a mám momentálne 34 pepečiek, cepečiek, cepečiek a chcem sa posunúť na tých 50, no to je môj cieľ už je dlhodobo, ale tak dúfam, že už počas Black Weeku to naozaj aj príde. No a čo sa týka tých vyparovaných kreditov, tak úprimne sa priznám, že toto je vec, ktorým troška nerozumiem, lebo doteraz ma to netrapilo, keďže v tej jednej nohe nemám, sa mi tam nemá čo párovať, tak si hovorím, no čo to budem sledovať, keďže sa mi tam nemá čo párovať, keďže tí dvaja partneri sú neaktívni. Takže to nesledujem, tie kredity. A čo sa týka ešte tých cieľov, tak určite by som bola rada, keby teda dokonca tie 90 dňovky aspoň jeden partner sa tam objavil, ktorý bude samozrejme aktívny a začne aspoň teda fast bonusy dosahovať a takéto tie prvé veci. Mhm, mhm. Dobre, super. A, a osobných kreditov máš koľko? Za ten... V auguste či v V septembri? auguste, v auguste, tak september ešte len začal. To nájdem vo výkazníctve, Áno. takže hneď ti to aj poviem, lebo to tu mám otvorené. Takže výkazníctvo, Ja. august, Mhm. osobné 34, to je nejak málo, nie? Mhm. To 34 budú CPčka. Ale však to je Customer Points, Personal Credit Volumes. 34, to je nejak strašne málo. Ale mne sa teraz veľa porušilo aj predplatných, Mhm. že CPčka tam ešte ostali, ale tie kredity ako si... A kreditov je koľko teda? tu mám, že Monthly Credit Volumes 75. Mhm. A máš to zase august, Euka? Áno, mám to za august. Ale dosiahla som... Nie, nedosiahla som bronz. Dosiahla som vlastne len za tých 25 cepečiek, vlastne tých 100 eur, čo tam je ten bonus. Takže 125 potom si musela mať aspoň. Asi som ich musela na 125, no. Ale neviem.
ako mi to Dobre, povie. sa potom pozrieme na to, Euka, dobre, aby si tomu rozumela. Dobre. A inak ja som sa chcela spýtať, ja vidím niekde na tých mojich partneroch, či majú aktívne predplatné nejaké na tých svojich účtoch, či nevidím. Toto ja Hej. vôbec. Hej. Vidím to, hej? Hm. Tak to by som potom, keď tak Pozrieme si. poprosila nejaký návod na to. Dobre, pozrieme si. Hej, len mi to pripomeň potom, keď budeme mať Dobre. učiť. Dobre, čiže 125 si musela mať minimálne. No bežne dosahujem tých 250, tam bežne býva každý mesiac. Kreditov, hej? Kreditov, no, aby mi vyšiel ten bonus tých 100 eur. Áno. Mhm. No dobre, to si potom pozrieme asi. Dobre, a teda tvoj cieľ je akože tých 50 CPčiek a aspoň jeden partner, hej? Áno, áno. Začínam akože, nechcem mať prehnané očakávania a ciele, lebo väčšinou sa mi to tak nepodarí, takže To som radšej teraz tak. hovorila pred chvíľou, že ľudia Ja viem, cieľia. ale No, ja keď mám prehnané očakávania, tak som netreba potom mať prehnané. Netreba mať prehnané. Treba mať ambiciózne. tak ambiciozne, tak myslím si, že tých 50 je reálnych, tak dobre, no tak dajme 2 partnerov. To bude ambícia. No, to je pekné. Dobre. Poprosím si, ďakujem, Silvia. Ahojte, ja sa volám Silvia Šimončičová a s Inzinou užívam asi 3 roky a ako partner som rok a pol. No a svojich kreditov, teda zákazníckych bodov mám 27 a osobných kreditov 166. No a čo k tomu dodať? Takže môj cieľ určite nejakých 50 kreditov, keby bolo, tak je fajn. Aj Tak 40. bodov, hej, myslíš? Skôr sa zameriavam na tých partnerov. Ja proste chcem to vyskúšať týmto smerom. Aspoň 2 do konca roka by som bola úplne šťastná. Mhm. Tak sa hrajme, že 2 s Fast Start programom, hej? Tak. Takže áno, tých zákazníkov aj si udržať, lebo je to tiež dosť ťažké, že veľa aj odchádza. A akože nemám taký cieľ, že musím mať tých 50, ale proste skôr tých partnerov. Tam vidím ja zmysel. Určite. Dobre, ďakujem. Vidím, že Katka Piecková teda je tu, asi, keď je to Katka P. Ale možno nemôže rozprávať. To je tá druhá, nie? Alebo predajnianska? No, asi. No, Katka P môže byť aj Katka. Počujete ma? Áno. Nevidíme. No, ja sa ospravedlňujem, ja som chorá a nejsom v stave ukázať sa. Jasné, dobre, OK. Dúfam, že nevadí. Aspoň Nie. zvuk. Ja som to predajňanská, hej. Áno. Ste ma zmiatli teraz. Obidve Katky P. Napíšem to na vodoce celé. Dobre, super. No, tak nám teda povedz, že ty si v jakom stave? Okrem toho chorá, hej, dúfam, že si dávaš Protect. Dávam si všetko. Všetko som zdvojnásobila a trápia mňa trošku dutiny, no. Takže v bolestiach som. Čo sa týka Zinzina, ja som už 3. rok ako zákazník a ako partner som od novembra a teda mojím najväčším cieľom je teraz do novembra refundovať balík. Doteraz som na to moc času nemala, ale teraz od septembra chcem teda poriadne zamakať, aby sa mi to podarilo. Máš platený, hej, každý mesiac? Teraz mi vyšlo, že som si to platiť nemusela, ale 2 mesiace za sebou som si ho už platila, lebo porušili sa mi predplatné. Jasné. Zákazníci. Tak mi to už nevychádza. Dobre, takže tam treba hneď do tej prvej línie niekoho pridať, aby... Áno. Mám rozrobených ľudí, len mi to teraz stojí, lebo nejsom schopná vypisovať. Jasné. Dobre, čiže ten cieľ je, aby bola tá refundácia. A koľko máš teraz? Zákazníckych bodov mi písalo teraz 9 a kredity 24,5. Jo. No a uvažuješ aj tým smerom, že proste nejakých partnerov?
Určite mám v hlave viacero, len hovorím, všetko mi teraz stojí, lebo som Jasné. tretí deň taká úplne rozhodená, že nezvládam nič okrem ležania. Áno. No, tak sa vylež, koľko potrebuješ, možno si to prehnala v poslednej dobe, tak ťa možno zastavilo. Áno, No, môže byť. logika. Dobre. Tak, ďakujem pekne. No, ešte tu máme Ľudsku Černú, keď môžeš, Ľudská. Áno, môžem. Ahojte. Ahoj. Dokonca ťa aj vidíme, aj babetkovskú ruku tam nejako vidíme. Áno, tu sa takto valáme a rozprávame, tak povieme čo aj vám. Počujeme sa? Áno, počujeme ťa, hej. Obraz mrzne, ale zvuk je dobrý. Ľudská, nepočujeme ťa. Kľudne, možno, že aj vypni si toto kameru, lebo mrzneš. Hej, dobre. Hej, tak a v novembri bude rok, čo som sa registrovala ako partner. Ľudská, mrzneš nám. Počujeme sa, Ľudská, či si zamrznutá úplne? Som späť? No, dobre, áno, počujeme ťa. No. Áno, dobre, lebo mne stále mrzne ešte na obraze, vždy si myslím, že teda nikto ma nepočuje, ale už som hádam späť na dlhšie. Dobre. No, takže moje čísla osobné, ak to dobre vidím, Customer Points 17 a osobné kredity 93. A teda tiež máme Tak, refundovať, hej? áno, chcela by som ho mať refundovaný a v novembri bude rok, čo som sa registrovala, takže sa pripravujem na Black Week, že tam to všetko pôjde ako chcem. No a popri tom bolo by fajn, keby to šlo aj lepšie. Takže mám aj ja rozrobených ľudí a stále hovorím básním a už aj hovorím, že bude Black Week, keď už nechcete teraz, tak už neviem kedy potom. Takže stále nejakým spôsobom fungujem. No a môj cieľ je teda mať refundovaný ten balík a kebyže som mala aspoň 200 €, ale to je minimum, viem, že si hovorila, že chceme maximum za mesiac, tak to by bol pre mňa taký fajný začiatok. Dobre, super. Takže tak. Ďakujem. No a ešte tu máme Miloša. Áno. Je ma počuť? Áno. No, volám sa Miloš Augustín, som z Trnavy, mladý dôchodca, začínajúci, dá sa povedať, v Zinzine pracujem rok a pol. Momentálny aktuálny titul mám aktív a tie kredity, ja sa v tom nevyznám. Volačo mám 60, volačo 52, či čo to neviem. Nevidíš to, Patricia? Vieš čo, teraz nie, ale myslím, že 60 asi zákazníckych bodov budeš mať, 60 CPčiek. Áno, 60. A však ani, keď mám byť úprimný, ani celkom neviem, kde bych to mal pozrieť. Som to pozrel vo výkazníctve, ale... No. Tak si to potom pozrieme, dobre? Aby si to No a za august sa mi podarilo 4 otestovať. Jeden test ešte není hotový. Z tých 3, čo majú hotový test, tak jeden bere komplet celý protokol, druhý zobral jeden prémiový olej a jeden obyčajný. Pre manželku som ho nahovoril, že teda jak to bude vyzerať, keď on si bude užívať olej a manželka nič.
Takže tak, tá tretia pani, tá má 76 rokov, ona nemá internet, ona nemá nič. Ona má obyčajný tlačítkový telefón, tak zatiaľ jej olej podávam ja a chcem to nejako spraviť, aby to chodilo jej synovi. No tak uvidím, že čo mi prejde. Čakám na toho 4. Na test. Ten vyzerá, teda uvidíme, jak to dopadne a jaký bude mať test. No a mám oťukávam ďalších, jak som ti hovoril, ten rybník mám tak vypálený po tom, čo mi umrel ten kamarát, takže hľadám nové a čo sa ukazuje. Niektorí mi hovoria, že užívajú nejaké produkty, som to aj s Igorom konzultoval, čo sú to za produkty, tak som im to vysvetlil, že není to nič moc, tak uvidíme, dúfam, že sa to nejako už mi konečne rozbehne, lebo nejaký som zabrzdený, no, neviem. A čo sa týka, začínam, jak vieš, že som dlho odmietal nejakých partnerov, ale ja som vždy s jedným okom pokukával, alebo som na to veľmi bol taký pozorný, keď som s niekým rozprával, že či by bol vhodný na partnera, ale vieš, keď niekoho ledvaj zmasíruješ na to, aby si dával pozor na svoje zdravie, z neho partner dobrý nebude, si myslím. Takže hľadám niekoho, už kúkam, že áno, hlavne rozmýšľam nad takými ľuďmi, ktorí chodia po firmách ponúkať tovar, hej, rôzne, alebo obchodníci. Takže, že by popri tom ešte takéto niečo, si myslím, že taký by bol celkom hodný. Neviem, či to je dobrý nápad. Určite, prečo? Ale sú to ľudia, ktorí majú skúsenosť s ľuďmi rozprávať, majú skúsenosť otvárať dvere, hej, a majú aj teda, a nič s nimi až tak nezatrasie, keď nepredajú, hej, takže to je veľmi dôležité, aby človek hneď nezvesil kohútika, ale si povedal, nič sa nedeje, za to, že on tomu nerozumie a nechce pre seba. Ja dnes som bol u jedného, túto kúsok, som s ním 1,5 hodiny zabil, no tak akože problémov 1,5 milióna a ne, to tak jasné, ži si svoj život. No. Takže aj minulý týždeň, teda pondelok som bol, piatok som bol u jedného na návšteve 2 hodiny. Ide v Taliansku kupovať nehnuteľnosť, ale on nemá na olej. No tak ako... Vieš, ale problémov 1,5 milióna, dcera sa mu narodila onkologicky s rakovinou prsníka od narodenia. Takže vie, čo to je. Jeho bývalá manželka má rakovinu prsníka, hej. No, tak akože to má moje roky má, vieš, že to není žiaden mladenec, má teraz takú 14-ročnú dceru. Jasné. No a furt to nevie pochopiť. Takže, ale dal si čas na rozmyslenie a povedal, že však také niečo, jak s tým tvojím, už ho presvedčam asi 4 roky, no, ale tak. Uvidíme. Hovorím, ono nie. Jednoducho, každú minútu na to využívam, každé stretnutie sa snažím na to použiť. Niekedy už si hovorím, že asi to je kontraproduktívne, že najprv tých ľudí nejako očakovať, alebo to potom človek len zbytočne zabíja čas a no. Dobre, Miloš, no a aký cieľ teda máš na tých 90 dní? No tak dožiť sa 90-ky na bicykli v zdraví a popri tom pracovať. No. Tak čo, dáme 100? Však ja neviem, však už ma poznáš. No. Ja to nerad hovorím nahlas, lebo ne, že by som bol poverčivý, to nie, není som Schumacher, ale jednoducho robím, čo môžem, lebo však vieš, že dostavujem dom, máme tento rok asi 2 svadby ma čakajú, vieš, no, syn začína stavať garáž a potom dom, takže tam, vieš, to je, ale aj pri tej práci sa dá niekoho osloviť, vieš, aj pri tej brigáde, takže určite, keď by bola tá 100, že by si mi pomohla nejako, ja nemám nič proti tomu. Dobre, no, takže 100. No a teda aj nejaký ten partner by už mohol byť, hej?
No, tak však som ti hovoril moju víziu, že neskôr si chcem živnosť otvoriť, až potom budem ja nejako aj čerpať prostriedky a tak, takže už nemá to význam to robiť bez toho partnera, hej, keď už to takto som si vymyslel nejako, takže určite aj do toho partnera investovať čas, hej. Dobre, super. No. Dobre, tak ďakujem vám všetkým, ktorí ste teda tu dnes boli. Verím, že teda tá naša 90-dňovka bude úspešná. A potom na budúci týždeň by som teda chcela urobiť s vami tie osobné coachingy. Teda ja by som už teraz vypla to nahrávanie.